Dobré ránko. Trošku máme opäť zamračené, uvidíme, že či nás neprekvapí zase dážď. Čakáme na autobus, aby sme sa dostali tam, kde sme včera skončili, teda do Veľkého Šariša. A potom pokračujeme ďalej. Neviem, prečo furt končím týmto, že pokračujeme ďalej, ale proste je to tak. Furt ideme ďalej a ďalej, aby sme sa dostali na Devín. Snáď. Som sklamaná. Chcela som pečiatku do môjho záznamníka z pivovaru, ale tak otvárajú neskôr, tak nič. Tak musíme zohnať niekde inde. Prechádzame cez veľmi veľa asfaltiek, ale tuším, doteraz najhoršia cesta bola z Veľkého Šariša do Malého, pretože veľmi frekventovaná cesta. Fúr chodia nejaké autá, musíme sa im vyhýbať. Ale nie iba malé klasické, ale veľmi veľa aj veľkých aut. A začína poprchať, takže musíme niečo nájsť, kam sa schováme, ale akurát vchádzame do obce, takže niečo určite nájdeme. Pred dažďom sme sa akurát skryli, takže sme tam stratili asi hoďku a pol, pretože pršalo riadne. No a potom sme pomaličky išli ďalej a len sme chodili. Ale ja už od rána mám také nohy, že koniec. Našli sme tu potôčik, tak si ich teraz močíme. Že snáď im to trochu pomôže sa zregenerovať. A potom v dedinke sa chceme zastaviť, najesť a chceli by sme až do Kisaku sa dostať, ale to je ešte nejaké 4-5 hodín, 10 km viac. Tak uvidíme, no. Keby nohy boli v pohode, tak žiadny problém, idem jak píla. Stretli sme aj Martina, ďalšieho SMPčkara. Ten mal dnes štvrtý deň. Ten dáva 40 km denne, takže ide. No a všetci dobiehajú a predbiehajú, ale tak v pohode, no. My sa nechceme úplne zničiť. Aj tak máme už úplne zničené tie nohy. No, idem si dať relax, wellness. A pokračujeme zase opäť ďalej. Čo vám poviem, máme proste šťastie. Akurát sme si sadli do krčmičky a začalo liať. Tak pekne sa aj naobedujeme. A potom môžeme vyraziť a ísť ďalej. Ešte by som chcela spraviť takých 16 km. No tak, do Kisaku sa dostať. Tak snáď nám to nohy dovolia a počasie. Musíme ísť hen touto džunglou a pršalo. Všetko je mokré. No. Horsa s radosťou do toho. Ešte nejakých 5 kilometrov. Umieram od bolesti. Ale idem nejako. Tuto ma Peťo motivuje. Všetko pôjde. On taký pomalý. Nechci sa mu ísť. Aleluja, sme na ubytku. Dali sme to až do Kisaku. Trošku sme mali problém nájsť to ubytko, pretože sme museli prejsť cez kolaje, počkať, kým odíde nákladný vlak. No ale konečne sme tu a ideme spať. Umieram od bolesti, aj Peťo, ale nepriznáva sa. Takže koniec na dnes. Hlásim sa opäť zajtra.